Fotíme v kanceláriách na centrále, je tu približne 30 ľudí, aj keď to tak za mnou nevyzerá. Našli sme si také tichšie miestečko, inak je tu rušno, ale na druhej strane veľká zábava. S Lidlom ako zamestnávateľ som naozaj veľmi spokojný, naozaj mal som možnosť rásť, mal som možnosť vystriedať niekoľko rôznych prác a všetko ma vždy bavilo naozaj. Dnešné fotenie bolo super, bola to veľká zábava. Lidl v troch slovách by som zhrnul ako dynamika, rast, flexibilita. Na práci sa mi najviac páči to, že sme skvelý kolektív. A je to dynamická práca a veľmi rôznorodá. Mne sa celkovo páči firmná kultúra v spoločnosti Lidl, to, že nemusíme chodiť v oblekoch a v kravatách, že si tykáme na pracovisku. Najviac ma prekvapilo, keď som nastúpila do práce, že nechodím nejaká znechutená domov, že sa teším do práce a to som bola naozaj prekvapená.